tu sype však, ako si našim štátom. Ja tu ešte trošku idem plesne, ale tak pozrite sa, poďme si aspoň zanútiť. Veď má byť nová slovenská hymna, keď nemáme čo do huby, aspoň z huby nech nám ide. Na Tatrou sa blízka, keď vidím vyplatú pásku mi riť stíska. Na Tatrou sa blízka, Milka, inkubátor pokazený ti píska. Zastavme ich, bratia, veď s výpovediami sa nám lekári stratia. Slováci ani na iske neožijú. Zastavme ich, bratia, veď finančné skupiny sa za peniazmi pachtia. Slováci ani na áre neožijú. To zdravotníctvo naše sa doteraz tunelovalo. To Slovensko naše doteraz bez toaleťáku v nemocniciach sralo. Baktérie z vodovodu legionely vzbudzujú ho k tomu, aby sa črevo prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú toho k tomu, aby 5G čipy z mozgov mu vybralo. Milka, pozor, kachlička ti padá. Pokračujme. Ale plesne v rohu vzbudzujú študentov k tomu, aby všetko schopné sa zo Slovenska pobralo. No čo, už nevizita? Čo ste také? No, pravda, čo?